19. júna podvečer ovládli amfiteáter Holíckého domu kultúry mexické a moldavské tance. V úvode hodinového programu sa tu poprvý raz predstavil súbor The Model Folk Dance Ensemble Chulandra z moldavského Kišiňova. Chulandra, ktorý súbor nesie vo svojom názve, je tradičný rumunský ľudový tanec. Je nosnou témou choreografií, s ktorými sa študenti zo štátnej pedagogickej univerzity v Kišiňove prezentujú na vystúpeniach súboru prakticky od jeho založenia v roku 1996. Predstavili sa vo viacerých európskych krajinách, v tomto roku zavítali aj na Slovensko. Rumunské ľudové tance i hudbu vystriedala v druhej časti programu skutočná lahôdka z ďalekého zámoria. Návštevníci si mohli vychutnať krásu latinsko-amerického folklóru v podaní súboru Compañía Mexicana de Danza Folklórica z mexickej metropoly Mexico City. Súbor tvorí 50 tanečníkov, prezentujúcich svoje umenie pre 10 000 divákov ročne vo viac ako 30 krajinách v rámci Latinskej Ameriky i v Európe. Na rôznych medzinárodných festivaloch a tanečných súťažiach získal súbor viacero prvenstiev. Strhujúce vystúpenie plné exotických rytmov a typických pestrofarebných kostýmov tohto populárneho mexického súboru mohli Holíčania obdivovať poprvýkrát. Obidva súbory sa svojím programom postarali návštevníkom o nevšedný zážitok. Je iba na škodu veci, že krásu ich ľudového folklóru prišla do Holíckeho amfiteátra obdivovať iba necelá stovka návštevníkov. Nevšedná prezentácia tohto tanečného umenia si nepochybne zaslúžila vyššiu účasť. Vystúpenia boli symbolickou pozvánkou na 60. ročník mijavských folklórnych slávností, na ktorých sa obidva súbory spolu s viacerými ďalšími predstavia už počas nadchádzajúcich víkendových dní.